Takže najprv sme si dali dole akumulátor s krytom a potom sa uvoľnia skrutky. Samozrejme predtým si podložíme motor niečím, najlepšie s dvíhákom, nech nám to drží. No a ja som začal tak, že som si najprv začal povať tieto skrutky a postupne som si zdvíhal zdvíhak, aby som tu vždycky mal vôľu, lebo raz za čas mi tam padli, že sa to znížilo. Takže to pravidelne počas toho kontrolovať. No a potom som si odmontoval túto, teraz túto a teraz túto si idem odmontovať a až nakoniec vymontujem tieto dve a stále si budem teda dávať pozor na ten zdvíhak, snáď to nespadne. A potom vymením nový silen blok. Tak a teraz si ho vytiahneme. Tak. Starý. A tu máme nový. Šroby som si počas toho zakladal do tohto, aby som potom si zapamätal, že ktorý je ktorý. Aby som to potom nedomýlil. A potom teda budem pokračovať, najprv tam nahodím. No tak mám ho to zatiaľ provizorne daný. Ešte predtým ale dielenská príručka doporučuje namazať aspoň motorovým olejom tieto šroby, ktoré tu budem uťahovať, aby sa to potom lepšie pri ďalšej výmene robilo. Je to teda odporúčané a si uťahnem pro tieto dva šroby. Potom to vycentrujem, aby som utiahnuť tento a potom tie dva. Asi takto spravím. A jeden šrob mi zapadol niekde tam, tak ho pôjdem ešte vytiahnuť. Tak musel som si všetky odšrobovať, lebo táto sviňa mi tam nešla prepchať vôbec. No sa to tu narážalo o tento kraj. Tak som to všetko odšroboval, nejak som si pohýbal, nejak som to tam dal. A skúsim teda dať znova postup. Toto. No, uvidím. Tento predtým išiel dobre. Tak snáď to pôjde v poriadku. No, šroby nahodené. Toto potom zapadne do tohto a pricvakne sa to tuto a tuto. No tak túto cvakačku. Ale ešte predtým si to dáme bokom, lebo cez toto sa nedá šrobovať. A tieto dva šroby idú na 40 Nm. A tento jeden, druhý a tretí idú na 50. Keďže k týmto sa neviem dostať momentiakom a nemám taký momentiak, ktorý by sa tam vedel dostať, tak to dám nejak, že odhadom tých 50 a potom ešte aj tieto dva, aj proste všetky šroby sa ešte potom nakoniec musia dotiahnuť o 90 stupňov. Takže idem na to. No, skrutky dotiahnuté, všetko jak sa patrí. Takže už tam len nacvakáme všetko jak bolo, vrátime kry akumulátora, všetko na svoje miesto a vyskúšame to. Pre malú ukážku, neviem či mi to pôjde ukázať, že proste za jedno to brzgal jak prasa a za druhé úplne vybité. Takže tak.